Dnes prišiel ten deň, kedy si preberáme naše auto. Nachádzame sa v Galante EV Store. Autičko je tu po detailingu. Zatiaľ budeme mať prevozové značky, potom sa keď prídu, dajú sa normálne. Ferimu sa podaril malý zázrak. Zohnal nám vlastne pôvodný standard range s LFP baterkou ako nové. Takže ako sa hovorí, EV Store robí zázraky na počkanie, nemožné do 3 dní, za čo im veľmi pekne ďakujeme, že nám splnili náš sen a vybavili nám takéto parádne nové autíčko. Takže dnes sme si boli prevziať značky, máme nové pekné po nejakých 3 týždňoch od požiadania. EV Store dokončil vlastne našu kúpu auta, nakoľko sa im dneska boli prevziať značky. My sme si ich boli, teraz sme si ich doviezli. Značky sú na pôvodných držiakoch, ale my si budeme robiť takéto niečo. Pôjdu vlastne na suchý zips. Takže teraz pôjdem odmontovať držiaky, očistiť, odmastiť. Nalepíme jednu časť na značku, jednu časť na auto a prilepíme to na suchý zips. Takže značky sú nahodené na suchý zips od RDM Garage. Vyzerá to takto. Ešte si ukážeme prednú. Takže vyzerá to dobre. Autíčko sa nám zamklo medzi tým. Tak budeme užívať.